Takže nakoniec sa mi podarilo opraviť chybičku krásy, čo spôsobovala po vytiahnutí kľúča motor stále išiel. Študoval som troška schémy hlavného relé ešte, lebo keď sa prepája pin po pine schémy, tak relatívne pasovalo všetko. Že pin 80, či príklad z riadiačky, jeden káblik, ktorý ide na 86 hlavné relé, potom 86 Ačko a tak ďalej. Takže to by aj pasovalo normálne a tak som to aj pozapájal. No ale robil to tento bordel. A po dôkladnejšom študovaní oboch schém tak som prišiel na to, že v tom BBM motore, v tom aute, hlavné relé má prehodené 86A a 86 pin. To znamená, lebo z jedného vodiča ide ešte poistka 17 a tá napája ďalšie komponenty. A tým pádom robil to práve ten bordel, že tieto dva piny sú prehodené na relátku. Takže som jednoducho momentálne, je to takto na jednoducho všetko pozapájané, ale tu na asi to ani teraz nezaostrí. A napájací kábel bude presne z opačnej strany. Tu na skrátka máme pin 4 a pin 9 na riadiečke. To sú kábliky na hlavné relé. Model čierny. To je 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tento model zelený. Takže som len prehodil tieto dva kábliky. No a už síce to teraz nebudem štartovať, ale ešte keď som aj mimo skúšal, všetko sa rozsvietí, pipne všetko a teraz vypnem, zhasne všetko a je zhasnuté. Takže tým pádom chybička krásy opravená. Celkom jednoduchá oprava a kde proste záleží dosť na detailov. Takže som rád, že to bolo iba toto.